Minulý rok Štandard rozvíril vody, keď sme informovali o kurzoch dragu pre mládež. O tomto workshope sa na svojom Facebooku vyjadrila aj Martina Šimkovičová, čo vyvolalo nenávisné reakcie progresívcov a k tomu sa pridali aj protesty. Kontroverzný kurz mal názov Dragtivism a v januári sa konal v Košiciach. Financovala ho Európska únia. Tento workshop bol jeden zo série podobných projektov, ktoré sa konajú vždy v inej krajine EÚ. Na predchádzajúcom workshope s rovnakým menom, ktorý sa konal v roku 2022 v Španielsku, pritom na záverečnom vystúpení mladá žena robila klasický striptease, totiž tancovala hore bez. O tom sme v Štandarde tiež písali. Kurz Dragtivism, ktorý financovala EÚ v rámci programu Erasmus a konal sa na Slovensku, bol otvorený aj pre 16-ročných. No Robert Furiel z neziskovky Sapling, v ktorej priestoroch sa workshop konal, tvrdil, že sa na ňom žiadni 16-roční nezúčastnili. Možno hovoril pravdu, ale iba o tomto jednom workshope, pretože na inom košickom dragovom podujatí sa zúčastnil 16-ročný chlapec. Vianočnú kapustnicu s dragovou skupinou House of Elizabeth hostil Sapling vo svojom košickom centre Prisma v decembri 2023. Potvrdila to aj košická polícia, ktorá na podneť Štandardu vyšetrovala možný trestný čin ohrozovania mravnej výchovy mládeže. Organizátor vyšetrovateľke povedal, že na dragovom vystúpení sa naozaj zúčastnil aj 16-ročný chalan. Citujem z uznesenia, ktoré nám košická polícia poslala. Vystúpenie bolo čisto umelecké s vianočnou tematikou. Nejednalo sa tam o žiadne vulgarizmy, nemalo to nič spoločné s nemravným alebo nejakým sexuálnym vystúpením. Ešte raz, toto vyšetrovateľke povedal organizátor. Pozrime sa na to, ako polícia postupovala ďalej. Predvolala si aj šéfa Saplinku, Roberta Furiela, no ten odmietol vypovedať. A potom to polícia zaklincovala tým, že sa obrátila na najdôveryhodnejší zdroj zo všetkých – Wikipédiu. Citujem z uznesenia. Drag show je forma zábavy, ktorú predvádzajú drag umelci, vydávajúci sa za mužov alebo ženy, zvyčajne v bare alebo nočnom klube. Potiaľ to fajn. Ale teraz prichádza moja obľúbená časť. Predstavenia sa môžu pohybovať od vystúpení v nočnom klube v štýle burlesky pre dospelých až po podujatia pre všetky vekové kategórie so spievaním a rozprávkami. Rozprávka. Tieto dve vety sú pritom doslovným prekladom z Wikipédie. Takže keď v Košiciach vyšetrujú ohrozenie mravnej výchovy mládeže, robia to ako stredoškoláci. Kopírujú Wikipédiu. Okrem toho sa pýtajú organizátorov samotných workshopov, ktoré by mohli ohrozovať mravnú výchovu mládeže, či náhodou neohrozovali mravnú výchovu mládeže. To je skoro ako z kriminálky Miami. Samozrejme, vďaka týmto dvom dôveryhodným zdrojom vyšetrovateľka usúdila, že k žiadnemu ohrozeniu mravnej výchovy mládeže nedošlo. Vyšetrovateľka sa rozpísala aj o tom, čo to vlastne ohrozenie mravnej výchovy mládeže je. Vzniká podľa nej vtedy, keď osoba mladšia ako 18 rokov nebude v ďalšom živote hľadať zdroj obživy v spoločensky užitočnej práci, bude sa správať promiskuitne alebo sa bude živiť prostitúciou. Po decembrovom workshope sa pritom spomínaný 16-ročný chlapec vo februári zúčastnil ďalšieho kurzu, ktorý organizovala členka zo skupenia House of Elizabeth. Na tomto videu vidno, ako mladý muž tancuje sexy tanec, oblečený v priehľadnom silonkovom trikote. Mravná výchova mládeže.